Orava je plná zaujímavosti. Sledovať ich môžete aj v našej spravodajskej relácii Orava dnes. Vitajte. Našu moderátorku oblieka požičovňa Šiat Margaret. Pokračujeme krátkym prehľadom. V Námestove došlo k zmene vo vedení mestskej polície. Oravská obec sa stala najdedinou roka. Členovia folklórnych súborov sa stretli v Nižnej na regionálnej súťaži Oravské krpčeky. Rozprávkové príbehy i poetické divadlo boli súčasťou súťaže o erb mesta Dolný Kubín. Neprestávajte čítať. Aj týmto povzbudením sa prihovorila spisovateľka oravským deťom. Krížovú cestu obetovali za rodiny na Slovensku, ale aj v Indii. Dva kone uhynuli po zrážke s automobilom. Kinderland. Najväčšia detská izba.